V tomto videu chcem poukázať na naratív, ktorý je bežný vo videách denníku Štandard. Ten naratív je proruský a snaží sa vykresliť Západ ako vojnychtivý a Rusko ako mierumilovný národ, ktorý sa bráni. Samozrejme, to nie je v prvom rade pravda, ale je to naratív, ktorý má podkopať autoritu Západu. Prečo sa tak rozhodol denník Štandard, netuším, ale z mnohých videí to silno preráža. Poďme teda na to. Druhej svetovej vojny už, tak povediac, neplatia. Nič sa nezmenilo na porážke Hitlera. Zmenila sa iba súčasná politika. Zvláštnu rolu v tom hrajú štáty, ktoré v súčasnosti vedú tieto vojny. Ukrajinci a Izraelci. Ukrajinci totiž robia od začiatku vojny všetko preto, aby voči presile, ktorej čelia, voči ruskej agresii, ktorej čelia, aby do tejto vojny zapojili aj ďalšie, najmä európske štáty a Spojené štáty americké. Aby vojnu rozšírili, eskalovali. O tom bolo. Tuto máme klasický príklad. Ukrajina vťahuje Európu do vojny. Západ tú vojnu chce. Prečo v tomto videu nepočujeme o tom, že vojnu vyprovokovalo Rusko? Prečo nepočujeme to, že Ukrajina sa bráni a je lživé tvrdiť, že niekoho vťahuje do vojny? Ukrajina ani raz nepožiadala o vojakov, ani raz nepožiadala o to, aby iné krajiny šli bojovať za ňu. Ukrajina len v duchu charty OSN požiadala o to, aby sa mohla brániť, a v duchu charty OSN má právo požiadať svojich spojencov, ktorí jej garantovali územnú celistvosť, o pomoc. Nič iné sa tu nedeje, ale v naratíve denníku Štandard to vyznieva ako túžba po vojne. Ak ale existuje nejaké poučenie z minulosti, ak ešte v európskej a západnej politike zostali politici, ktorí si ctia obete dvoch svetových vojen, mal by prevážiť úplne iný prístup. A takéto zapojenie do vojny. Možno také historické okienko pre pána šéfredaktora Daniška. Takéto hlasy sa ozývali aj v roku 1938. Veď Mníchovská dohoda bola vlastne mierová konferencia. Veľmi dobre vieme, a my Česi, Slováci to vieme ešte lepšie, že to nebola mierová konferencia, ale bol to de facto začiatok druhej svetovej vojny. Je zaujímavé, že táto paralela nie je použitá a skôr opačne sa vytvára dojem, ako by sme znova stáli pred rozhodnutím ustúpiť agresorovi, teraz Rusku, v 38. Nemecku, lebo chceme zachrániť mier. Ako by sme zabudli, že mier sa nezachraňuje takto. Mier sa zachraňuje tým, že sa štátom umožní žiť spravodlivo. A spravodlivosť je len jedna. A to je tá, že ruská armáda odíde z územia Ukrajiny a bude zachovaná územná celistvosť Ukrajiny, ktorú garantovalo aj Rusko.